Jeden Nitrančan, jeden Trogár ťa volá. Choď sa vyčúrať. Bešeduj. Áno. Martin. Ja idem von. A že tu sa... Von, tam si zapalím aj ešte. Aha, dobre, no. Dobre. Martin, No. Ivan pri telefóne, ty si taký múdry chlap. Martin, prečo ty sa nezaoberáš tým, že čo všetko je za politickými stranami? Prečo riešiš len politické strany? Veď ty sám musíš vedieť, že to sú len figurky. Si z kraja, ty z takého, ktorého musíš poznať napríklad Radka Bžána, alebo týchto ľudí, ktorí skutočne riadia Slovensko a nie tí politici. No však na každého príde ako... No, vieš, lebo ja viem, že ty vieš, No. ale mi to zvláštne, že ty riešiš takýchto bezvýznamných, lebo oni sú bezvýznamní títo ľudia, čo si my nemusíme o tom. No tak to robia ďalší, ako ja nestíham všetko robiť, hej. To treba jazdiť, ísť niekde hore, dole, to všetko stojí peniaze, ako... Hej. Martin, No. ale ty to vieš, že ja viem, že to vieš, že za Ficom, napríklad poviem ti príbeh skrátke jedného človeka, ktorý riadil od Ruda Šustera, Čo to je? Ruska, Nedotvoriť? Fica, Tak? Neviem otvoriť. ale Doľava. nikoho riadi, No počkaj, idem, potom. No počúvaj, ja budem počuť, hovorte. no, stále niekoho riadi Áno. a jedno, on si podchytí každého politika. A ja mám pocit, že ty sa s tým človekom poznáš, alebo vieš, o ktorom hovorím. Ja ho menovať nebudem. A preto sa ti čudujem, že naozaj, ja mám pocit, že toto keby sa otvorilo a toto by sa riešilo, tak by sa odstrihlo tok peňazí pre tieto politické strany. Hej. Nemáš taký názor? Teda nemáte? To je jedno. Nemám žiadny názor teraz na toto. A čo s tým ďalej, ako... Však pošlite veci a one. No. Prečo nerešíte tú podstatu toho celého? No a riešime len nejakých bezvýznamných politikov, lebo oni sú bezvýznamní. No. A kto? Fico je bezvýznamný? Prosím? Fico je bezvýznamný, však čo? Samozrejme. Hej? No tak dobre, tak robte to vy, no. Ďalej čo? Dobre. Nie. Haló, počúvame? Pardon, som to... Raz, dva, tri. Raz, dva, tri, ešte sa počujeme? Ja vás počujem. Ja som prepol, ešte niekto nevolal, no. Nie. No ja si myslím, že je bezvýznamne, lebo každý politik sa stáva len bábkou v rukách mocných, ale poukážme na tých, kto sú tí mocní. No to dobre, tak poukážte vy. Prečo nepoukážete vy? Ja nemám takú moc, ako vy máte. Ako máme moc? Žiadnu. Ako. Tak napíšte zoznamy. Niekoľko tisíc sledovateľov. Ale to je nič. No. Myslíte, že to je málo? Dobre, čo s tým? A čo ďalej? Čo ukážeme? Je tam kmotrík, je tam to, je tam... To sú podstatní ľudia, Martin, nebláznite. No. To sú Dobre. To sú len vybraní ľudia. Dobre, napíšte tam do mailu, hej, o kom chcete hovoriť a pozrieme, no. Martin, veď vy napríklad poznáte pána Bžána, že? No, tak nepoznám osobne. Ale viete, kto je tam? Viete, o kom hovorím? O akých ľuďoch, ktorí ovplyvňujú Slovensko. Čo tento môže ovplyvňovať Slovensko? To sú všetko mýty a legendy staré. Niekedy má vplyv, teraz už je to také... Myslíte? Tak určite nemá tak, jak niekedy bol. No? No dobre, nechcete o tom hovoriť. No nie, však hovorte, však povedete, čo Bžán robí, alebo čo... Martin. Idem teraz za Bžánom a čo mu poviem? Vy ovplyvňujete Slovensko a čo teraz? Nie, nemusíte to jemu povedať. Stačí si pozrieť a vypichnúť nadväznosti na financovanie politických strán cez Kosky. No. Kto financoval Šustera, kto financoval... No však to preto hovoríme, že tu treba zrušiť všetky strany a tak ďalej a znižiť sa ich vplyv. Keď nebudú mať žiadny vplyv, nebudú môcť robiť tieto primitívne one, tu treba všetko zmeniť systém, nepovyhadzovať politikov, tu treba zmeniť systém. Úplne s vami súhlasím, preto to hovorím, že treba nechať na pokoji politikov, veď viete čo, veď politikov treba ľutovať. No. Vy hovoríte o Ficovi, že aký má vplyv. No. Dobre. Váš rodák, čo myslíte, prečo váš rodák? No. Pán Hovorca, no. Pán Tomáš bol na neho v určitom čase poslaný, že už nebudeš tam, kde si, ale pôjdeš niekam inám. No. Dobre, nemôžeme dlhé témy rozoberať teraz, pardon, lebo volajú títo. Rozumiem všetkému, čo chcete povedať. Pošlite, že čo? No? Nebudem vám, Martin, ja vám nepniem nič. No. Vy keď to budete chcieť robiť seriózne,
No. A naozaj vám pôjde o to, aby sa to vyriešili, No. tieto veci, tak to budete riešiť tieto veci. Tu nikto nechce riešiť zbytočnosti, tu chceme reálne veci, viete, ako... Toto je reálna vec, Martin. Toto je reálna vec. No dobre, tak držíme palce tomu, čo sa to bude robiť, lebo Vám držím, prajte. to je strata energie času, no. Dobre, Nech sa vám dobre. darí.